Zo samovraždy mladého Dominika začali médiá obviňovať lídra kontroverznej kapely Kontrafakt. Vraj on mal dohnať tínedžera k takému činu. Dominik počúval rytmusové skladby a po svojej smrti zanechal na stenách nápisy, ktoré mnohé z nich parafrázovali jeho texty. Čo si o tejto samovražde myslí Rytmus? Pozerám do izby a neverím, že si tu není. Sedím na tvojej posteli a strašne smutno je mi všetky. Čo sa týka tejto samovraždy, zase mi to úplne mimo. Lebo môj odkaz môjho albumu a celé moje tvorby je úplný opak tohoto všetkého. Lebo ja hovorím o tom, jak si treba užívať. Taká hlavná myšlienka celé moje tvorby je o tom, ako sa dostať z dola hore. Čiže jak na sebe pracovať, jak zarobiť peniaze a užívať si život. Nikde môžem hrdo vyhlasiť, že nikde nehovorím o tom v mojich textoch, aby si siahal na svoj život, lebo ja mám zo smrti strach a mám rád život. Spôsob, akým Dominik skoncoval so životom, je nepochopiteľný. Ako si vysvetľuje Rytmus výroky, ktoré zanechal Dominik na stenách, veď mnohé z nich boli z jeho skladieb? Boz na rozlúčku myslel si tak, že sa s nimi chce rozlúčiť, ako so svojou rodinou. Ale skladba Boz na rozlúčku je úplne o niečom inom. Jak sa lúčim so scénou a s konkurenciou. Vôbec tam nehovorím, že lúčim sa s vami, odchádzam a že idem sa teraz zabiť. Určite ako moje texty, keď ich píšem, tak moc som na ne rád, že ma počúvajú takíto ľudia, mladí, lebo sa tam hreší, dajme tomu. Ale to je život. Ja som nebol ten dôvod, aby on spáchal sebevraždu. Ak to bol ten dôvod, tak ma mali zavolať skôr, keď videli, že sú tam texty z mojich piesní a mohol som cez médiá ho vyzvať, aby sa vrátil. Obľúbenou chlapcovou skladbou bola Počkaj na nás tam hore, ktorá je o smútku nad smrťou mladého človeka. A práve v čase, keď chlapec zmizol, táto skladba hrala, keď prišli rodičia domov. S tým ja nič neurobím. Ja som tú skladbu urobil ako poctu pre mladých ľudí, ktorí zomreli, aby sme si touto skladbou ich uctievali. Boli tam ľudia, ktorí som poznal, ale aj ľudia, ktorí vie, že zomrali mladí. Ale v tej skladbe vôbec nie je to, že aby niekto išiel sa zabiť, alebo niečo také. Aj Rytmus priznáva, že niektoré jeho texty sú kontroverzné. Je možné, že tento 15-ročný chlapec si tieto texty iba zle vysvetlil? Jediné, čo tam je negatívne možno, sú nadávky. Ale tam nie je ani navádzanie na to, aby niekto fetoval. Ja sám som v živote nepil a nedrogoval. Moju tvorbu nebudem meniť nejako, budem opisovať to, čo budem vidieť okolo seba a práve, že, no, jak by som to povedal, ale budem sa snažiť stále dodať ľuďom silu. Venkro znamená zloba, tak ale to tiež ešte neznamená, že niekoho núti k tomu, aby bol zlý alebo čo. Tak by bude chce niekto ubližiť týmto, že ma teraz bude hovoriť, že som zabil nejakého chlapca, tak budem úplne arrogantný k tomu. Určite by som sa stretol s jej mamou, keby chcela, není problém. Určite. Chcel by som jej odkázať, že nech nehľadajú vinu vo mne určite. To vôbec. Je mi to ľúto, že zomrel mladý človek a jedine, čo na to môžem povedať, úprimnú sústrasť. Nešťastný pád zo strechy pripútal pána Jána k posteli, no on verí, že tento zlý sen sa raz skončí.